Majúc teda dary rozdielne podľa milosti, ktorá nám bola daná, používajme ich. Ak proroctvo, prorokujme úmerne svojej viere, alebo službu, používajme ju v službe. Kto učí v učení, kto napomína v napomínaní, kto dáva so štedrosťou, kto vedie s usilovnosťou, kto preukazuje milosrdenstvo s veselosťou. Rimanom 12, 6, 8. Drahý Oče, ďakujem Ti za milosť, ktorú si mi dal a za dary, ktoré si do mňa vložil. Pomôž mi rozpoznať moje dary a používať ich cieľavedome, smelo a s láskou. Či už slúžim, učím, povzbudzujem, vediem alebo dávam, dovol, aby som to všetko robila na Tvoju slávu. Zachovaj ma pokornou, usilovnou a radostnou, keď kráčam v povolaní, ktoré pre mňa máš. Nech sú moje dary požehnaním pre druhých a odrazom Tvojho srdca. V Ježišovom mene. Amen. Ja vyhlasujem, že som obdarovaná milosťou a svoje dary odvážne používam na Božiu slávu. Ja slúžim s láskou, učím s pravdou, povzbudzujem so silou. Ja vyhlasujem, že dávam štedro, vediem s dokonalosťou a radosťou preukazujem milosrdenstvo. Moje dary nie sú malé, sú posilnené Bohom. Ja dnes kráčam s dôverou vo svojom povolaní a viem, že som pripravená na každý dobrý skutok. Amen.